sa vcítiť do Ríša, že chcem nahnať teraz tých voličov. Teraz môjmu synovi poviem to tak, že zajebalo a on mi toto robí. Hej, vieš čo, akože nebola to telefón, bola to určite správa, on mi vždycky iba píše na WhatsApp. A určite to nebolo príjemné, ja si pamätám, že my sme sa prvý rok, tieto moje akože činnosti, prvý rok, dva sme sa akože len hádali na WhatsAppe. Ale tak vieš, to už je iná, lebo ja som bol absolútne samostatný človek, ja som žil sám, ja som, vieš, akože zo žiadneho hľadiska nemal nado mnou žiadnu moc. Takže akože bolo to iba také, že skôr také, na takej dohováracej úrovni, nebolo to nikdy také, že s týmto prestať alebo ťa zničím. Nie tam žiadne výhrážky ani nič, ale vždy bolo také, že na dohováracej úrovni a potom jedného dňa pred voľbami, keď ešte išiel kandidovať 2023, mi povedal, že Gače mi neprajú, lebo mám love.